A toto sa dá ako pre Boha rímovať? Dvíhačka, škrtenie, pasodoble. Adela Valčík, parket? Fú, no to je ľahký orešok. Koľko máme na to času? Striptease, počasie a latina. Slovakia, samba and steps. Takto smerem na východ. Ty začni vetu a ja to dokončím. No však, lebo ty nevieš dávať rím. Adela, ty krásna žena. Pán Ďuročík, tešte sa, tanečníci, traste sa, ideš. Marek je môj navádzač. Niečo na ač. Keď by moja kapela videla ten tanec. Parket je moc malý na takú... A to volá, kto aj dal toto? Počasie dnes bude krásne, robím striptease, Anička žasne. Tancujem dnes latinu, Let's Dance začína o chvíľu. Keď nevyšla nám dvíhačka, všetko išlo do péčka. Preto máme paso doble, a škrtenie nám išlo dobre. V tabulke budeme vrchní, proste to povedz. Marek je môj navádzač. Na parkete sprevádzač. Cibri vo mne nové zmysly. Na adrenalín stále myslí. Kiež by moja kapela videla ten tanec, kde som ako toreador tancoval jak samec. Cestou smerom na východ sa mi začalo chtiť na záchod. Zo záchodu počuť smiech. A venku už je sneh. A ja si říkam, kam ten spiech. When I put on my Latin shoes and I go down the step of Bratislava Castle in Slovakia, I reach the Danube. There I can enjoy a great summer. Priložím ucho k dverám. A náhle mi volá porota. Á, to je super. Rachota. Rachota. Adela, ty krásna deva. Tancovať. Valčík by si so mnou nechcela. Na parkete chcela. Ďurovčík a jeho kritika, nás sa to vôbec netýka. Chcela by sme tancovali jive. Ale jive je náš life. V tabulke budeme na mieste vrchní. A Janko Ďurovčík, ty prchni.